Ďakujem za slovo. Tak, aby som sa vám predstavila, volám sa Jana Bakičová, som od decembra už Dargovčanka, hoci tu bývame už 3,5 roka. Nemám nachystané nič, budem spontánne rozprávať, ako mi príde na rozum, lebo keď si to chystáte, tak to je o ničom, aj tak to nedopadne tak, ako to má byť. Tak, aby som vám troška predstavila, čo vlastne robím. Venujem sa popri zamestnaní, mám aj ďalšie zamestnanie, je to maľba horúcim voskom. Bolo to zpočiatku moje hobby, teraz už to prechádza určitým spôsobom do takého širšieho záberu, že proste začínam učiť aj ľudí tejto tvorbe. Maľbu horúcim voskom poznajú ľudia vo svete pod názvom enkaustika. Možno ste sa s tým stretli, ale ja rada používam slovenské výrazy, nakoľko sme Slováci a je nám to bližšie. Maľba horúcim voskom. Čo to je? Maľba ako taká, vieme, hej, vytvárajú sa určité obrazy, ktoré môžu byť malované rôznymi technikami. A mňa táto maľba horúcim voskom veľmi zaujala, potom vám poviem v krátkosti, ako som sa k tomu dostala, o čo ide v tejto výtvarnej technike. Ide vlastne o roztopanie včelieho vosku, ktorý je prifarbovaný rôznymi farbami, v ponuke 48 voskov. A pomocou žehličky sa tieto vosky roztapajú a nanášajú sa na špeciálny základ. Je to buď papier, ktorý má kvalitu takú, že proste môže sa tam priložiť niečo teplejšie. Môže to byť celolit, môže to byť keramika, sklo, drevo. Je tých podkladov, aký vám príde, len ho treba premeniť z nesavého na savý, lebo aj moja zastiera je robená tiež touto technikou. Keď sa pozriete, tu na mám flaky, to znamená, že som to premenila na nesavý materiál, vlastne na savý, na nesavý. Inakšie to chytá, ako keď je napríklad toto. Hej? Čiže maľba horúcim voskom, roztapanie včelieho vosku na tepelnom zdroji. Tepelné zdroje používame. Základ, keď sa niekto chce naučiť, je takáto žehlička, je to špeciálna žehlička, samozrejme sú možnosti aj normálnou, obyčajnou, nenaparovacou. Ona je skladacia, dá sa používať veľmi ľahučko, videli ste vnúka mojho. Poď, Andrejko. Ten narába s tou žehličkou, ako proste, ak by mu padla do ruky. A tým, že je skladacia, používa sa potom aj ako ohrievacia doska, na ktorej sa buď vosky roztapajú, alebo sa dáva papier, maluje sa pomocou štecov. Ale to nebudem zachádzať do krajnosti, skôr som vám chcela ukázať, že je to jednoduché tvorenie bez akýchkoľvek umeleckých schopností a vedomostí. A tu by som sa zastavila. Bola otázka, že ako som sa k tomu dostala a ako dlho to robím. Momentiček, len ho troška lepšie posadím.